Nebol som žiadny štarter aut. Toto Černák vyslovil v čase, keď chcel spochybňovať a zosmiešňovať svedkov. Veď za ten rok, čo som u neho pracoval, ma nikdy žiadne auto naštartovať neposlal. Vždy sme nastupovali do auta spolu. Je jasné, že médiá potrebujú senzácie, ale nemám IQ 50, aby som na sebe skúšal nejakú bombu pod autom. Veď v tých časoch sa báli prísť do Brezna politici, nie to ešte kto si s bombou pre Černáka. Veď sa ho bál aj Lucifer.